Ahoj! V dnešnom videu si povieme o 15 jednoduchých spôsoboch, ako si zjednodušiť život a pritom sa necítiť vinný. Všetci máme hektické dni, no niekedy stačí pár malých zmien, aby sme si uľahčili život, znížili stres a zlepšili svoju duševnú pohodu. Poďme na to! Povedať nie bez výčitiek. Nauč sa povedať nie. Je to úplne v poriadku odmietnúť, ak ťa niečo zaťažuje alebo nemáš čas. Tvoja energia je vzácna. Chráň si ju. Menej vecí rovno menej stresu. Vyhoď alebo daruj všetko, čo nepotrebuješ. Menej vecí znamená menej starostí a viac priestoru pre dôležité veci. Digitálny detox. Obmedz čas strávený na telefóne a sociálnych sieťach. Vypni notifikácie a dopraj si čas bez obrazoviek, aby si tvoja myseľ odýchla. Jednoduchý ranný a večerný rituál. Zaveď si jednoduchú rutinu na začiatok a koniec dňa. Pomôže ti to nastaviť správny tón dňa a zároveň lepšie si odýchnuť večer. Organizácia času. Zameraj sa na 3 najdôležitejšie úlohy denne. Pomôže ti to sústrediť sa a vyhnúť sa pocitu zahotenia. Udržiavanie poriadku. Každý deň venuj 10 minút rýchlemu upratovaniu. Usporiadaný priestor vedie k lepšej koncentrácii a menej stresu. Praktizuj vďačnosť. Zapíš si každý deň 3 veci, za ktoré si vďačný. Zameranie sa na pozitíva zlepší tvoju náladu a duševnú pohodu. Jednoduché, zdravé jedlá. Zjednoduš si varenie. Vyberaj rýchle a zdravé recepty, ktoré ťa nebudú stresovať. Minimalizuj multitasking. Rob jednu vec naraz. Sústreď sa na jednu úlohu, aby si ju zvládol kvalitne a rýchlejšie. Prestávky a oddych. Nezabúdaj na prestávky. Krátke chvíle oddychu pomáhajú načerpať energiu a zabraňujú vyhoreniu. Deleguj a požiadaj o pomoc. Neboj sa požiadať o pomoc alebo prenechať niektoré úlohy iným. Nemusíš všetko zvládať sám. Vyhýbaj sa nadmerným záväzkom. Neplánuj si príliš veľa. Maj čas pre seba a odmietaj záväzky, ktoré ťa preťažujú. Minimalizmus v digitálnom priestore. Usporiadaj si e-maily, odstráň nepotrebné aplikácie a zjednoduš si digitálny svet. Vyhýbaj sa perfekcionizmu. Niekedy je dôležitejšie dokončiť, ako byť dokonalý. Uvoľni sa a prestaň sa stresovať detailmi. Osobné chvíle pre seba. Vyhrať si pravidelný čas na relax, koníčky alebo len tak na nič nerobenie. Tento čas je dôležitý a zaslúžený. Ďakujem, že ste so mnou dnes boli. Skús si vybrať aspoň 3 tipy, ktoré sa ti páčia, a začni ich postupne zavádzať do svojho života. Uvidíš, ako ti to pomôže žiť jednoduchšie, pokojnejšie a bez výčitiek. Ak sa ti video páčilo, daj like a nezabudnite sa prihlásiť na odber. Maj krásny deň!